No poď, Lovec Medveďov. Nebudem objektívny, ani za Boha. Ale, že by takýmito Aha, pozrite, Ale. páni. 2 zápasy po sebe, veľmi dynamický štart. Nedovolím si ani povedať, z ktorej strany sú tie údery väčšie. A práve teraz dovolím. Lovec, dávaj, Lovec, dávaj! Ideš! Keby bol David Medveď, Samuel je najväčší lovec, ale nebojí sa toho ani David. Klobúk dolu pred obama borcami a toto je niečo, čo... Hej, obrana proti takedownu. Pozor, Backfisty. už sa pláva. Oj, Tam sa Pačík padol. Tam sa šermuje všelijakými spôsobmi. Technické to páni nebude, ale na koho strane bude sila, energia, vnútorné pnutie, ktoré dokážu využiť vo svoj prospech. Edvin a pravdu Lovec. Joj, toto keby bolo trafené zo Samuelovej strany, to by bolo veľké. Čo ukazuješ? Timeout. To prerušuješ. Tuto není timeout. Dobre, zadýchali sa, prvé zadýchanie. Bolo veľké vystrielanie, páni veľmi podcenili podľa mňa. Čakali, že vyhrajú v prvom kole do suspenzoru. Samuel ale nereagoval. David skúša kopance. Tie si obľúbil, dostal po zadku. Samuel, určite človek, ktorý viac dominuje a dáva tempo tomuto zápasu. David má veľmi divné techniky, neviem, či sa ich naučil v Amerike na svadbe, ale klobúk dolu, že do toho šiel a pozrite sa, je odhodlaný. David, poď, ukáž niečo, čo je v tebe. Zatiaľ, čo Samuel krásne, stále, regulérne udržuje to tempo. Už je tam ten unavený. No dávaj, neprestávaj, tlak, David musí loviť dých, zatiaľ čo lovec Medveďov loví medveďa, alebo skôr medvedíka a pozrime sa na to, ako to dopadá. Oj, dobrá zadná. Údery aj do chrbtu, do tváre. David sa začína lakať, padá na zem a vyzerá to, že sa zápas končí a jeho rok hodil. Ráda páni. Kamil je number one fan. Daj tam naše ružičky na tyčku. Máš sa tréningy za 3. Kamil, pošleš mi Galaxiu zajtra. Dobre, na stream, vieš čo to je? Neviem. Arič hlavne. Daj tak Galaxiu na TikTok stream. Páni, doručili.